V Interkliniku máme nový prístroj OPG CBCT, ktorý je jeden z najmodernejších aktuálne k dostupnosti na trhu. Je veľmi dôležitý nielen pre screening pacientov, ale aj pre detailné vyšetrenia, ktoré sú pre nás alfa a omega v dennej praxi. Vieme tým od implantologických presne 3D navigovaných šablón zhotovovať u pacienta priamo na kresle pod jednou strechou celý výkon, taktiež veľmi dôležité aj pri samotnej endodoncii u kolegov pri umrtvovaní zubných kanálíkov, presné zhodnotenie ich dĺžky, lokalitu a podobné detaily presne v troch rovinách, trojdimenzionálne, nehovoriac o čeľustnej ortopédii, kde vieme zhotoviť detailnú kefalometriu, ktorá je nevyhodnutná pre čeľustných ortopédov. Pre pacienta je to veľkým benefitom naozaj mať tento kvalitný stroj pod jednou strechou u nás, keďže vie absolvovať všetky nevyhnutné vyšetrenia, taktiež aj na obyčajný second opinion, keď chce len prísť skonzultovať. Vieme zhotoviť akýkoľvek snímok, vie si ho aj zobrať so sebou, či už na CD-čku, USB, čiže je to veľmi kvalitné, transparentné a má tu len výhody pre pacientov našich. Ak by ste mali akékoľvek ťažkosti alebo by ste chceli skonzultovať len akýkoľvek zdravotný stav alebo problém v oblasti tváre, krku, je to prístroj, ktorý nám vie veľmi pomôcť pri diagnostike a my sme vás radi aj u nás uvideli a vám pomohli to diagnostikovať a prípadne pomôcť navrhnúť nejaký ďalší liečebný plán.